Prestaňte s tou nenávisťou, slniečkari. Nestačilo, čo ste spôsobili. Dnes som celý deň strávil v rozhovoroch so zahraničnými médiami. Musia poznať našu pravdu. Dal som rozhovor pre médiá z celého sveta, vrátane Rosia 1 či Al Jazeera. Hovoril som so Srbmi, Francúzmi, Rakúšanmi aj Brazílčanmi. Celý svet hovorí o Slovensku, celý svet vyjadruje solidaritu Robertovi Ficovi. A všetci sa pýtajú, ako je možné, že sa stalo niečo takéto strašné. A ako je možné, že Roberta Fica sa ešte aj v čase, kedy bojuje o život, snažia slovenské médiá obviňovať a útočiť naňho. Musel som im vysvetľovať, čo sa tu dialo za ostatné roky. Akú nekonečnú nenávisť šírili proti Robertovi Ficovi liberálne médiá a progresívna opozícia. Vysvetľoval som im, ako sa im podarilo z pacifistu, ktorý chodil presviečať slovenských brancov, že sa mýlia, vytvoriť slniečkarského radikála, ktorý kvôli nenávisti proti našej vláde spáchal atentát na premiéra. Vysvetľoval som im, ako tento útočník chodil na protesty PS, ako na protivládnych protestoch spolu s naďovými demokratmi vrieskal Ukrajina a nadávky na premiéra. A v pozadí sa trepotala zástava Európskej únie. Vysvetľoval som im, kam až môže viesť mediálna nenávisť a fanatizmus slniečkarov. Kam až môže viesť brutálny brainwashing a systematický hejt voči človeku, ktorý chcel iba mier. Takto kedysi dokázali umiernených moslimov premeniť na džihádistov radikálni islamisti. Je to ako cez kopirák. Fanatizmus a zaslepenosť. Dnes je tento strašidelný fenomén prítomný v neoliberálnom prostredí. A oni si pred tým ďalej zakrývajú oči a tvária sa, že si za to môžeme sami. Nemajú ani štipku sebareflexie. Ruský novinár ma upozornil na útoky západných médií na Roberta Fica, ktoré museli sami stiahnuť kvôli odporu svojich čitateľov. Sympatie voči nášmu premiérovi sú obrovské a nikto nemá rád, keď sa kope do obete. Vysvetľoval som zahraničným médiám, akú komunikačnú taktiku zvolili slniečkari. Odpútavajú pozornosť od toho, že Roberta Fica chcel zavraždiť priaznivec opozície. Naopak obviňujú nás. Zaznievajú pokrytecké výzvy k zmieru bez akéhokoľvek pokánia. Dokonca nás Čaputová pozvala na okrúhly stôl predsedov strán, hoci vedia, že náš predseda bojuje o život v nemocnici. A keď neprídeme, budú ukazovať prstom, že to my nechceme zmier. Obyčajný cynický kalkul. Je choré, že na utrpení predsedu Smeru sa ešte aj tí, ktorí nesú zodpovednosť, snažia vytlkať politické body. Ďalej proti nám šíria nenávisť, volajú si svojich nenávistných Vajsov, Lenčov, Radičové či Štefančíkov. A dokonca aj Hamrana. Výsledok je len jeden, ich kopance ešte viac jatria rany v srdciach našich sympatizantov. A pritom by stačilo neprovokovať, stíšiť sa, priznať si chybu. Tam niekde začína zmier. Bola to ich nenávisť, ktorá vymila mozog strelcovi. Darmo budú teraz hádzať špinu na nás, Slovensko to vie. A už to vedia aj v zahraničí. O Robertovi Ficovi hovorí celý svet. Ale celú pravdu vieme iba my, úprimný vlastenec, obhajca mieru a v prvom rade dobrý človek sa stal obeťou progresivistickej nenávisti. Pokračujúcej nenávisti myslíme na teba, pán predseda. Vráť sa, čím skôr sa vráť.